Ahojte priatelia, viacerí z vás sa ma pýtajú, čo je zač značka Carbon Ferno. Carbon Ferno je český výrobca a na našom trhu je už viac ako 15 rokov. Naša firma Hobby G v rámci dobrých vzťahov získala zastúpenie tejto značky pre český a slovenský trh. Tým pádom sa tieto produkty dostali aj ku mne a mal som možnosť s nimi chytať už na niekoľkých výpravách, rybačkách a dokonca aj na rybárskych pretekoch. Teraz by som vám chcel predstaviť novinku pre rok 2019, ktorá sa zároveň stala vlajkovou loďou a je to séria Hotline. Už ako názov napovedá, je táto séria strašne pikantná. O čom som sa presvedčil neraz, keď som si menil nové gule na návesci a zarážku som si dal na jazyk, tak to fakt pekne pálilo. Alebo na výstavách, alebo známym, keď som to dal, nech to rozhryznú a nech trošku požúvajú, nech cítia tú chuť, tak potom si vyplachovali ústa, lebo je fakt pikantné to boilies. Celá táto rada je postavená na veľmi kvalitných surovinách. Robin Red, krílová tuňaková múčka, geleme extra, sardinkový proteín, španielské korenie, konope a hlavnou tekutou zložkou je výťažok z chili. Použitím týchto všetkých surovín sa vlastne z tejto gulie stáva ako keby celoročná gulička, ktorá funguje ako v teplej vode, tak aj v studenej vode. Ja si dovolím tvrdiť, chytal som s tými guľami aj v teplej vode, aj studenej, na riekach, na štrkoviskách, na jazerách a proste všade, kde som prišiel, ma táto gulička vyťahla z biedy. Táto rada Hotline obsahuje tri prichute. Alfa, beta, gamma. Alfa je proste asa, indické korenie, beta je brutálne smradlavý kráp a gamma je cibuľa. Najlepšie skúsenosti mám s tou betou a tento rok po ako keby rozhovoroch s chalanmi z Čech, ktorí na tú radu chytajú, som začal používať aj alfu a dovolím si povedať, že tá alfa ma akoby prechytala tú betu na zábery. Avšak beta mi dala zase krajšie ryby, takže proste riešim to tak, že na jeden prúd dám to, na jeden to a proste krásne mi to chytá. Do toho je tam cibuľa, ktorú ste mohli vidieť v Širáskom Inferne, kde môj kamarát Dušan na to nachytal nádherné ryby. Ale väčšinou chytáme na prúty 2, takže proste tú cibuľu veľmi nepoužívam, používam tú asu a betu. Takže to je ako keby z tej rady Hotline všetko. Tieto boily sa vyrábajú v dvoch priemeroch, 20 a 25 mm. A čo všetkým hovorím vám, že proste je to jakoby drahšia tá séria boilies, stojí tu, ja neviem, 400 korun, okolo 15 eur. Nie je dobre s touto radou krmiť. Tým, jak je nabitá tá gulička a je strašne pikantná, keď s ňou budete krmiť, tak si to miesto zabijete a proste tie zábery nedostanete. Aspoň to sú moje skúsenosti, ktoré som za takmer celý rok, čo to používam, nadobudol. Proste v podstate táto gula je dobrá, ak krmíte napríklad nejakým krílom alebo nižšou radou a do toho položíte jednu guličku z tejto rady Hotline a maximálne hodíte na to hrst, keď zavažate, alebo si dáte do peváčky pár guliček tomu. To je proste najlepšie, čo môžete urobiť. Tá guľa pracuje hneď v tej vode, fakt vyniká medzi ostatnými a ten kapor proste sa pustí práve do nej. Takže to je všetko, čo by som vám k tomuto povedal dneska a na budúce si predstavíme ostatné rady. Majte sa krásne a nech sa vám darí.